Zamýšľali ste sa niekedy nad tým, že ktoré je to najkrajšie auto, ktoré ste kedy videli? Som milovník aut, túto otázku si dávam skoro vždy, stále, že ktoré je to najkrajšie auto, ktoré som kedy videl. Mne osobne sa najviac páči asi BMW i8 alebo Aventador. Ďakujem nadčasovým vzhľadom, ale ono, keď si to zoberiete do hĺbky, tak pekné autá sú všade okolo nás, hej? Ale treba sa pozrieť na tie autá v tom danom segmente. Porovnávať i8 s MPVčkom, to asi nie je to pravé, alebo Aventador, ale porovnajte to v tom svojom segmente. BMW 220 Grand Tourer. A práve o tých tvaroch je nové BMW 220 Grand Tourer. Veľa ľudí si ho mýli so svojím škaredým bratom Active Tourerom. Veľa ľudí hovorí, že to najnepodarenejšie BMW, ktoré bolo doteraz vôbec vyrobené. A že to vlastne nie je BMW, keďže je to predokolka, ale vravím, my máme model 220 Grand Tourer X-Drive M Sport. Je to tá najsilnejšia verzia, silnejší je už iba benzín 2-litrový, ktorý je o 2 kone silnejší. Nech sa páči, slečna. Tak nie. Ten krútiaci moment, koľko tu je, tak to je na rodinné MPV niečo neopísateľné. Včera som si bol zajazdiť na Babe a poviem vám, že ešte som nezažil dynamickejšiu jazdu na Babe s niečím, čo má cez 2 tony a je to proste, prirovnal by som to k veľrybe, hej, je to taký vorvaň. Aký je veľký kufor? Čo? Že aký je veľký kufor v tom MPVčku, BMWčku? No veľký! 610 litrov! Kufor s objemom 610 litrov vám postačí na všetko, čo potrebujete. Po zložení druhého radu sedadiel skoro až 2 kubíky miesta. Mimochodom, sklopenie tretej rady sedačiek je trošku ťažšie, pokiaľ je druhá rada na doraz. Jednoducho proste nevyťahnete a musíte si sklopiť tú tretiu radu sedačiek. Až v tom môžete vyťahnuť zadné sedačky. A čo keď mám malú garáž a chcem si kufor otvoriť len do takejto výšky? Ale nejaké pamäťové tlačítko tu žiadne není. Zapamätaj si tú polohu? No poď. Nezapamätá. Kufor bohužiaľ nemá funkciu pamäti, kvôli tomu musíte ísť dovnútra do auta, do menu, nastavenia, nájsť tu veko kufra a manuálne si nastaviť výšku kufra na iDrive. Grand Tourer sa od Active Toureru líši hlavne proporciami na zadných častiach, teda v kufri. Ten Active Tourer, on je viac zahnutý na konci, a respektíve skôr zahnutý, a ten Grand Tourer práve, že on je taký preťahnutý dozadu a potom jak useknutý. Mne osobne to zozadu pripomína GL-ko, taká zmenšenina GL-ka, hlavne teda tie svetlá a to, že máme 2 výfuky. V BMW si povedali si pred nejakým časom, že spravme niečo, čo tu ešte nebolo. Spravme niečo iné. Podľa mňa toto si povedali asi aj pred rokmi, keď vyšla X6. Tiež spravme niečo, čo tu ešte není. Spravme SUVčko, spravme to kupé SUVčko a také proporcie. Každý sa čudoval. Každý, že WTF, čo to je? Proste SUV kupé. Podľa mňa teraz spravili to isté, keď vydali Grand Tourer. Keď teraz spravili Grand Tourer. Spravme MPV a spravme ho športové. Je to niečo, čo by som povedal, že nejde tak celá dokopy. Spraviť rodinné MPV, kde vozíte deti, a spraviť ho v športovom duchu. BMW sa to podarilo, dokázali to. Tento Grand Tourer má 190 koní, 400 Nm a je to asi zatiaľ najdynamickejšie auto, ktoré som kedy šoferoval v týchto proporciách. Auto váži 2120 kg, čo je, si myslím, na auto, ktoré má mať dynamiku, komfort a sex appeal dosť. Hej. Vzhľadom na to, že máme ďaleko väčší zadok a sme ďaleko vyšší ako dvojka,
tak to siaha niekam inám. Teda siaha to medzi auta ako je Seat Alhambra. Ako už názov naznačil, v našom testovacom vozidle sa nachádza 2-litrový Twin Turbo Diesel s obsahom teda tie 2 litre s výkonom 140 kW, čo je po starom, respektíve po starom. Tak ako tomu všetci rozumejú, 190 koní. Spolu s 8-stupňovou automatickou prevodovkou Steptronic tvorí dokonalú harmóniu medzi dynamikou a komfortom. Asi tak by som to povedal. Dojazd na plnú nádrž je asi 800 km, čo nám vychádza na spotrebu v meste okolo 6 litrov. A ten rozbeh? BMW uvádza, že Grand Tourer dokáže zrýchliť z 0 na 100 za 7,8 sekundy. 7,8 sekundy na MPV si myslím, že je celkom pekné číslo. A na to, že to je auto, ktoré je zamerané na povedal by som, že skôr rodinkárstvo ako nejaké vyšantenie sa, tak je to dosť dobré. V základe stojí BMW Grand Tourer 27 000 €, ten najlacnejší model s 1.6 benzínom. A potom je tam ešte 1.4, sa mi zdá, 1.4 diesel. Tá zrýchli asi z 0 na 100 za nejakých pravdepodobne niečo pod 13 sekúnd sa mi zdá, čo je o podstatne viac, skoro raz toľko, ako má naše testovacie vozidlo. Na tej stovke je to asi okolo 1500 otáčok, čiže auto papa mimo mesta okolo 5 litrov, teda to je písaná spotreba, treba tam brať ešte trošku s rezervou. Dokonca v papieroch je písané, že dokážete jazdiť niečo okolo 4,5 alebo 4,7 litra, čo je dosť dobré, akurát, že neviem, či to nie je len papierový údaj, ako zvyčajne to býva. Samozrejme, ja nejazdím za 4,5, pretože som skúšal tú dynamiku. Podľa mňa 4,5 je také, že auto musíte naozaj škrtiť, stále ho mať zapnuté v tom Eco Pro režime a z tej dynamiky nakoniec nič nemáte. 400 Nm je 400 Nm. To je práve to, čo ma na tomto aute baví najviac. Vzhľad a tá dynamika. Ten kontrast medzi týmito dvoma vecami je naozaj neskutočný. Keď si porovnáte, že v základe tento Grand Tourer má zrýchlenie z 0 na 100 za nejakých 12,9 a toto má 7,6, 7,7. To je niečo neskutočné. Preboha, čo to veko nádrže? Odídem od auta, veko sa mi otvorí, prázdna nádrž. Veď by mi to mohol niekto vycucať. Že vraj miesto na zadných sedačiek by sa malo skúšať podľa vodiča. Keď sa zmestí vodič, zmestia sa aj ostatní, samozrejme pokiaľ vodič nemá 1,5 m. Akurát, že mne tu trošku vadia tie stolíky, ale dajú sa takto jednoducho odmontovať a môžete ich kľudne odložiť. Tieto plastové stojky sú v príplatkovej výbave asi 200 €. Okrem toho panoramatická strecha, ktorú tu máme, tak tá je za 1200 €. Najlepšia vec v Grand Toureri je podľa mňa parkovací asistent. Samozrejme má to aj brzdenie pred nárazom, aj to, že vás to upozorní pri vychádzaní z pruhu. Ale vravím, ten parkovací asistent vám dokáže pomôcť asi najviac. Ja osobne moc tým asistentom ako brzdenie pred nárazom moc neverím a vždy si to dobrzdím sám. A tak je to asistenčné, hej. Ale ten parkovací asistent má niečo do seba, teraz si môžeme ukázať, ako to funguje. Stalo sa mi párkrát, že som ho spustil a auto mi buď zaparkovalo zle, alebo nedokázalo nájsť miesto, aj keď som stal vedľa miesta, kde bolo asi 5-6 metrov, proste ďaleko viac ako má toto auto. Takže uvidíme, či to teraz vyjde na prvý krát. Takže môžeme si to skúsiť, dáme si to, zapneme si parkovacieho asistenta.
Nešlo ho. Tak ešte raz. Tu môžeme vidieť, koľko je tu miesta, je tu asi 8-9 metrov. Momentálne teraz vám sem dávam fotku, ako som zaparkoval včera pomocou parkovacieho asistenta. Takže teraz to tam skúsime to tam narvať. Uvidíme, či Grand Tourer našiel. Takže dávam to do R-ka, smerovku doprava a momentálne absolútne nič. Jediné, čo robíte, máte nohu na brzde. Ja dám ruky von. Jediné, čo robíte, je noha na brzde a pribrzďavate si, ako na to sa BMW asi ešte neodhodlalo zaparkovať, že úplne samé. Ale je to proste super. Dokonca vám samé vyrovná. Tak, teraz jediné, čo spravíte, dáte do pečka, vypnete motor a idete preč. Okrem toho, v režime Eco Pro prevodovka funguje tak, že vyhadzuje rýchlosť, dáva sa do neutrálu. Režim Eco Pro je zaujímavý ešte jednou vecou. Pokiaľ vy ste rozbehnutí a pustíte nohu z plynu, tak vám motor nedrží v otáčkach, pustí ho na voľnobeh, vyradí mu rýchlosť a vy len tak plachtíte, by som to nazval. Teraz vám ukážem, ako funguje to dobíjanie tej batérie. Keď sa pozriete sem a stlačím brzdu, hneď mi to vyletí do políčka Charge, nabíja a dobíja batériu. Nie je lepšieho auta v tomto segmente, ako je BMW 220 Grand Tourer. Výrazné svojou dynamikou, komfortom a priestrannosťou sa mu nerovná žiadne iné auto. Či Fordi, Galaxy, S-Maxi a neviem čo všetko, Alhambry. Ne, proste Grand Tourer spravil zo všetkých týchto rodinných MPV na mňa najväčší dojem. A hlavne tou svojou dynamikou, napriek tomu, že má 2 tony. Toľko od Grand Toureru. Myslím si, že na auto, ktoré má cez 2 tony a nejaké drobné, to môže byť, ne?